Ďalšie naše pôsobenie v rámci leta bolo v mojom rodisku v Čerenčanoch pri Rimavskej Sobote. Opäť sme uvažovali, kde čo by sme mohli navštíviť. Keďže môj ujo je milovníkom aut a histórie, tak vstupenka do múzea aut v Brezne nám prišla ako vhodný nápad a vhodný námet na video, čo sa dá vidieť aj na hore Hroni. Prechádzali sme aj cez obec Rimavská Baňa, ktorá patrí k tým najstarším v regióne Malohontu. Tu sme videli tento evanjelický kostol z 13. storočia. Názov obce napovedá, že sa to v minulosti ťažilo, hlavne zlato a iné vzácne kovy. Ťažba sa rozvinula vďaka nemeckým prisťahovalcom. Ďalšou zaujímavosťou tohto regiónu je významná ťažba magnezitu v Tisovci. Magnezit sa využíva na výrobu ohňozdorných materiálov. Vďaka svojim bohatým zásobám magnezitu sa Tisovec stal jedným z najvýznamnejších miest na Slovensku v oblasti ťažby tohto minerálu. Ťažba začala v 19. storočí. Ďalej sme prechádzali cez sedlo Zbojská, ktoré je súčasťou Muránskej planiny a výhľady na okolie sme si skutočne užívali. Ďalšie krásne pohľady prišli na Veprovské vrchy a zelené lúky, kde sa pástli ovce. Potom sme už prišli do Brezna a o pár minút sme už boli v našom cieli. Videli sme túto budovu, ktorá patrila mostárňam Brezno. Bola to bývalá administratívna budova, ktorá bola odkúpená a zrekonštruovaná. Okrem múzea je tam aj skybar, hotel či reštaurácia. Súčasťou múzea je takýto Schrott Art. Schrott Art je umelecký projekt, ktorý využíva kovový odpad a šrot na tvorbu originálnych umeleckých diel. Cieľom je nielen vytvárať esteticky zaujímavé objekty, ale aj upozorňovať na problematiku recyklácie a udržateľnosti. Cena vstupného na dospelú osobu mimo regiónu je 15 eur. Múzeum je rozdelené na podlažia a každé podlažie odzrkadľuje roky, v ktorých boli auta vyrobené. Máte tu 60. roky, 70. roky, 80. roky, 90. roky a 2000 roky. Môžete tu natrafiť na ikonické vozidlá ako Ferrari Testarossa či Lamborghini Diablo, alebo Škodu Rabbit, ktorá sa objavila dokonca aj vo videoklipe Rihany, či monopost F1, na ktorom jazdil Schumacher. Toto múzeum je skutočne jedinečné. Je najväčším múzeum aut v strednej Európe. Okrem iného tu nájdete aj autá ako Škoda 1000, ktorá mnohým návštevníkom pripomenie ich mladosť a nostalgiu obdobia. Prehliadka trvala približne hodinu, pre vášnivých autičkárov aj viac. Obrovským plusom je aj výťah, ktorý môžete využiť medzi poschodiami. Exponáty aut sú skutočne impozantné a oplatí sa ich vidieť na vlastné oči. Mimochodom, fotiť a natáčať môžete bez poplatku. Jedinou podmienkou je, že nemôžete tým obťažovať iných návštevníkov alebo zamestnancov. Máte tu aj menšie atrakcie pre deti vo forme trenažéru F1 či minigolfu. Samozrejme po prehliadke nám vyhladlo, tak sme sa zašli najesť na Salaš pri Maginhrade. Jedlo nám veľmi chutilo. Deti sa zabavia na takýchto detských ihriskách a vedia aj pozrieť zvieratka. Z dnešného výletu sme mali skutočne krásny zážitok a odporúčame múzeum aj Salaš navštíviť. Prajeme pekný deň.